Milé dámy, páni, priateľky, priatelia, vážený pán starosta, koho by sme ešte menovali? Predseda občianskeho združenia Eisenbach, vo Vidni, Ivan Lepeň, vážení Jaušusníci. Dovolil som si vás pozvať na také malé, myslím si, že dúfam, že príjemné podujatie, a síce predstavenie našej novej knižnej publikácie, ktoré sme dali meno Kvety Baní, pod názvom Minerály stredoslovenskej banskej oblasti. Prečo to takto robíme? My sme sa v autorskom kolektíve rozhodli, že túto našu knižočku predstavíme vlastne vo všetkých tých najvýznamnejších lokalitách stredoslovenskej banskej oblasti. Ja som Podrušan a som taký konfábel tejto knižky. Tak to prvé predstavenie urobíme u nás v Odruši a to bude ďalej pokračovať ako v Banskej Štiavnici, tiež spravíme na Španej doline, spravíme v Ľubietovej, v Kremnici aj na Novej Bani. Posledný platí. Vítajte. Dobrý deň. Stredoslovenská banská oblasť bola dlhé stáročia, hovorí sa, že klenotnicou rakúsko-uhorskej monarchie, teda celej tejto krajiny, kde keď je tá ťažba farebných a drahých kovov dosiahla vrchol niekde v oblasti Španej doliny, to bolo v 16. storočí, v oblasti Banskej Štiavnice, Hodruše, Vyhni, to bolo v tom 18. storočí, ale všade nejaký ten vrchol bol. Ale o tej banskej činnosti, o tej ťažbe ste sa už určite dozvedeli a môžete si prečítať kade kde, lebo tých kníh o banskej činnosti je veľa, ale veľmi veľa takých mineralogických vzoriek, okuľúbivých vzoriek, ktoré sa páčili minerálov a boli predmetom zberateľskej takej vášne. A fakt je aj ten, že viacero minerálov v celej stredoslovenskej banskej oblasti bolo prvýkrát vôbec na svete popísaných tu a vlastne podľa niekoho alebo niečoho alebo lokality dostali aj tieto nové minerály názov, tak je to aj s tým našim Hodrušitom, ktorý dostal meno, ten minerál, je to sulfosol, je to sulfit bizmutu a síry. Fakt je ten, že ja sa venujem zbieraniu minerálov už asi 50 rokov. Toho dôkazom je aj tá naša expozícia mineralogická hore v Podkroví. A viac menej táto záľuba a toto všetko okolo ma viedlo k tomu, že som navrhol kolegom, priateľom, že či by sme nevedeli dať dokopy jednu takúto knižočku. Bolo to asi pred 3 rokmi, alebo ešte aj viac ako pred 3 rokmi. Tak sme sa oslovili 4 takí spoluautori. No ale po 1,5 ročnej práci, vypni to ja to. 1,5 ročnej práci a takých dosť veľkých nezhodách. Ten jediný, čo ostal so mňou, ten Albert Rus z Bratislavy, vynikajúci fotograf minerálov. Je to vlastne o jednu generáciu mladší človek, ešte mladší asi ako Ryško. A tak s ním sme sa dohodli, že predsa len by sme ešte mohli to skúsiť dať dokopy tú knihu s tým, že sme zohnali ešte jedného fotografa, ktorý fotografuje tie makro snímky, teda fotografie robí zo záberov 1x1 mm a maximálne 4x6 mm. A skutočne tieto makrofotografie alebo mikrominerály tvoria významnú časť tejto knihy a je úžasné, že čo vlastne človek nevidí voľným okom a keď sa to zväčší, že aké úžasné, nádherné tie minerály sa vedia nafotografovať. My zajtra máme tu ešte jedno stretnutie takého autorského kolektívu, zase kvôli rôznym dôvodom viacerí neprídu, ale zase časť ľudí príde, tých, čo sa priamo podielajú na tejto knižke a trošku sa im aj touto formou, takou osobnou, budem chcieť poďakovať. Myslím si, že to... Miško, ja ťa poprosím ešte jednu pesničku, dve pesničky zahrať na sprostrenie. Bye.
Absolvujeme ten samotný akt uvedenia do predaja tejto knižky. Predsa len pár slov by som povedal, lebo niektorých kolegov treba, aby sa dostali do povedomia, tak sem vám povedať, kto sa akým dielom podielal na knihe. Na zadnej jej strane je napísané, že zostavateľom knihy som ja, teda Richard Kaňa. Autori textu okrem mňa, docenta Jelenia, je aj Albert Rus. Autori fotografií sú práve ten Albert Rus, ten, ktorý je napísaný ako prvý autor v tom, z toho autorského kolektívu, z toho dôvodu, že veľmi pracným spôsobom, on to volá nejak vyskladaním, nafotografoval 396 fotografií, ktoré sú uvedené v tejto knižke. Luboš Hrdlovič z Modry, ktorý nafotografoval 86 tých mikrofotografií či makrofotografií, tých mikrovzoriek, ktoré sú podľa mňa pekné. Takisto sa podielali Milan Okruhlica z Banskej Bystrice, pán Bednár, pán Ferenc Kovačič a jeden pán z Maďarska. Takisto kniha, treba povedať, že je dvojjazyčná v plnom rozsahu v slovenskej a anglickej verzii, takže na jej preklade do angličtiny alebo preklad do angličtiny zabezpečil jeden môj priateľ z Cypru, volá sa Demetrios Konstantinides, doktor Ostin, doktor Paudič, magister Prcuch a doktor Karol Weiss. V obci, ktorých zahŕňa náš Hodruskovihňanský rudný revír, teda Hodružsko-Hamorského a Vihňanského, keby mi prišli pomôcť so samotným tým aktom uvedenia knihy do predaja. Posýpaním ukážeme aj ostatným, vlastne dá sa povedať, koncentrátom minerálov, rúd olova, zinku, medi, zlata, striebra z tej našej Bane Rozália, teda s tým materiálom, ktorý tento závod živí už koľko? Skoro 30, pomaličky 30 rokov, takže ty chyť toto, Vládko, ty chyť knihu a poprosím pánov starostov, aby medzi prsty trošku nad to, aby sme prídu ekológovia a máme ďalší prúter. Tak nech sa jej darí a aby sa úspešne predala. Budeme to opakovať ešte raz pre verejnosť. Nech sa jej darí, aby sa jej čo najviac predala. Tak. Asi všetko z tejto mojej oficiálnej časti. Takže teraz by nasledovala taká neoficiálna časť, keďže pojednáva táto kniha. Nech ju máte na úrade, na pamiatku toho kolektívu. Páči veľmi sa. Veľmi si toho vážim. Ďakujem aj ja. Kamarátom z Banického spolku Eisenbach. Lebo veľmi pekne. Diváme sa, ani neviem ako, ale sa podielam na tej knihe, keď si ma zobral tam na tú lokalitu s Rišom, čo sme išli kvôli odfoteniu toho Jarku. Do Kamenko, do Jarku, kaňonu. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Teším sa na spoluprácu, lebo ozaj je zaujímavé, že vlastne sme tu malé územie, ale pracuje tu Bansko-Štiavnicko-Hodružský banícky spolok, Banícky spolok Eisenbach vo Vyhňach, ktorý takisto veľmi intenzívne v srovných podmienkach pracuje. Pán chalupár Braňo Kašuba tuto vám poviem ešte jednu krásnu príhodu, ktoré je Braňo, ďakujem za všetko. Ríšo, chyba jeden spoluautor. Hej, chyba. Kaňová tvrdohlavosť. Janová Kaňová, tá tiež, ale... Ako samostatná, lebo... V tej knižke sú niektoré, buď sú len spomenuté, ale aj odfotografované. A jeden úžasný kameň, ktorý ešte s ním nesúvisí. Pred časom Danka Chamilová, Hámerová,
vešia aj gelitový sáčok na môj plot doma. A tak sa pozerám z kuchyne, čo tá Dana tam vešia mi nejaké kosti, ale pre psa, alebo čo to tam... Tak som otvoril okno a ako, Danka, čo mi tam vešiate? Ale Maťo, brat jej, našiel nejaký kameň v kontajneri pod Rakovou, hej, alebo nie, ako generálne riaditeľko toho veľkokapacičného konzervu teraz, ale ostal bez roboty. No, tak našiel tam nejaký kameň, tak som vám ho doniesla. No a ľudia moji, kryštál ametistu z Banskej Štiavnice. Takže niektoré tie kamene aj takto môžu skončiť, jednoducho vyhodené v smetiach. A ďalší zaujímavý osud, čo už sa týka toho nášho braňa tuto, Kašubu. Raz ešte som pracoval ako riaditeľ, našiel som na stole kameň. A kolega mi hovoril, bol tu nejaký pán, nejaký chalupár, a toto ti dal, poslal tuto, že to máš striebro z Hodruše. Toto je ten kryštál ametistu z toho veľkokapacitného kontajnera v Hodruši. No, ale on nie je taký veľký, ale tá fotka je nádherná, ale je 8 a 10 cm asi ten kryštál. Na zdravie všetkým. Ja tu mám zakázané pijeť minula. Ale to máš len podmienku. Že ich došikuješ. Vyberné pagače. Korona MDD. Má príkaz ohľadom na túto akciu, schovajte, ale nenechávajte prázdny pohár si tu, pokiaľ chcete pokúšať. Kristi, chcem si pohľať. Nebudeš ani pohár. Pivé alebo červené. A starinka pije vínko a vám kofolu nedá. Čak, potom prídu sa ešte pozdravať. Dneska som tie banické príbehy požičal tomu susedovi nášmu. Že... Volá kamníčka, zastavila auto, vieš, keď môžete mať takýto peniaz. Tebe nedám s pozdravom, zdar Boh. Pekných synov máte,